Pán Vámoš, spoločne s otcom ste pred 18 rokmi vyvinuli neprekonateľný zabezpečovací systém. Málo sa doteraz o ňom vie, na akej báze tento systém funguje. Náš unikátny zabezpečovací systém funguje na elektromechanickej báze. Momentálne vyrábame, montujeme 6-cestný elektromechanický zabezpečovací systém, ktorý nie je možné spojazniť originálnym kľúčom, náhradným kľúčom, vyrobeným kľúčom na mieru, výmenou spínacej skrinky, riadiacej jednotky, palubnej dosky. Neexistuje žiadna rušička, žiadny prenosný diagnostický prístroj, ktorý by vedel načítať, prečítať, prepáliť buď už kódy alebo nejaký náhradný kľúč spraviť. Takže tento zabezpečovací systém, ako je namontovaný v aute, tak je neprekonateľný. Skutočne za tých 18 rokov sa nepodarilo ani raz tento systém prekonať a nebolo vozidlo odsudzené? Skutočne je to možno neuveriteľná vec, ale za 18 rokov doposiaľ sme nemali jednu reklamáciu a nebolo ukradnuté odsúdené jedno vozidlo s zabezpečovacím systémom. Zabezpečovací systém sa montuje na všetky typy vozidiel alebo len na vybrané druhy? Montujeme zhruba 3000 modelov. Montujeme od jednoduchých aut, ako je auta zhruba v hodnote 9 až 15 tisíc eur, až po 200 tisícové drahé luxusné značky. Samozrejme montujeme stavebnú techniku, stavebné stroje, poľnohospodárske stroje, vrátane kombajnov. Nestalo sa vám ešte, že ste napríklad do dvoch vozidiel namontovali presne ten istý typ zariadenia a jeden druhému si nemôžu teda tí vodiči ukradnúť v úvodzovkách to vozidlo? Samozrejme dobrá otázka. Každé jedno auto je prototypná montáž. Keď nám donesete 10 rovnakých vozidiel, rovnaké značky, rovnaké triedy s rovnakým motorom, každých 10 aut bude ináč namontovaný pod inakším elektromechanickým kódom. To znamená, že jedna čierna skrinka do druhého auta síce vojde, ale s tým nenaštartujete. Je zabezpečovací systém vám aj nejakým spôsobom certifikovaný? Zabezpečovací systém je certifikovaný najprísnejšími normami Európskej únie. Schválený je normou TÜV. Dá sa namontovať len u nás na Slovensku, alebo je to možné aj v Českej republike? Zabezpečovací systém vám už montujeme aj v Českej republike, v Prahe, už 3 roky. Pán Vámoš, montujete do vozidiel len zabezpečovacie systémy? Montujeme aj nadštandardné alarmy, ktoré fungujú úplne opačne ako všetky štandardné alarmy. A náš zabezpečovací systém nerozlišuje ani zlodeja, ani majiteľa auta. Stále poslúcha človeka, ktorý má čiernu skrinku, vám R1 so sebou, zaktivuje alebo deaktivuje toto vozidlo. A tým pádom môže prísť aj zlodej s originálnym kľúčom, môže otvoriť auto, ale v našom prípade do 25 alebo 40 sekúnd musí vložiť čiernu skrinku do svojho miesta, inak začne auto silno trúbiť a svietiť ďalkové svetlo. Čo by ste možno odporúčili všetkým, ktorí nás práve počúvajú? Ja by som odporúčil maximálne zabezpečiť svoj majetok. Každý zabezpečovací systém je dobrý. Stále je otázka taká, do akého času sa podarí zlodejovi spojazniť, koľko času na to má, aby s tým autom vedel odísť. Lebo už aj keď mám najzákladnejšie zabezpečovacie zariadenie akéhokoľvek charakteru druhu, stále je to pár sekúnd navyše. Niekto odtiahne záväz, niekto otvorí dvere, idú policajti akurát okolo, takže stále treba maximálne zabezpečiť, ako sa len dá.